Ahojte, vítam vás pri novom videu a ako som avizovala už v minulých nákupoch a novinkách, mám tu pre vás haul korejskej kozmetiky zo stránky Jum. Pred pár mesiacmi som tu robila haul kadejakých prkotiniek, vecičiek, home decor a podobných vecí z Jum. A taktiež som robila aj haul čínskej dekoratívky zo stránky Jum, ale dnes mám niečo špeciálne a to je korejská kozmetika. Viete, že ja som veľký milovník korejskej kozmetiky a nikdy neviem odmietnúť korejskú kozmetiku, ale niekedy nastáva problém, že na Slovensku, v Čechách alebo tu v Európe neviete kúpiť každú jednu značku a niekedy vidím u zahraničných, najmä azijských youtuberov alebo influencerov nejakú značku, ktorá ma nadchne, ale neviem ju tu nikde zohnať. A pokiaľ máte podobný problém, tak ho viete vyriešiť tak, že to nakúpite z Ázie. A korejskú kozmetiku viete nakúpiť dokonca aj zo stránky Jum. Viete tam kúpiť značky, ktoré sú u nás známe, ako napríklad Misha, Cosarex, Tony Moly, Holika Holika, všetky tieto známe značky. Ale viete tam kúpiť samozrejme aj značky, ktoré sú u nás možno menej známe, ale sú rovnako kvalitné, pretože je to predsa len korejská kozmetika. Takže dnešné video bude venované haulu takýchto trošku možno pre nás menej známych značiek a poviem, čo si o nich myslím, všetky mám vyskúšané a možno vám dám nejaký dobrý tip. Ešte predtým, než začneme s haulom, tak mám pre vás super správu a to je tá, že presne od dnes 7.6. až 20.6. prebiehajú na Jum korejské týždne, takže tam budú zľavy až do výšky 20%. Práve na korejskú kozmetiku. Takže ak by sa niečo zapáčilo z tohto haulu, tak určite neváhajte, pretože teraz to viete kúpiť lacnejšie. A takže tam bude prebiehať aj súťaž o beauty box a vlastne všetky infošky dám aj dole do infoboxu. Budete tam mať aj zľavový kód, ktorý bude platiť trošku dlhšie ako tie korejské týždne. Ako ho viete aplikovať, dokedy bude platiť a všetky vlastne ďalšie info budete mať dole napísané v infoboxe. A zároveň dole v infoboxe budete mať aj odkazy na všetky tieto veci, takže ja už nebudem zdržiavať a poďme rovno na haul. Prvá značka, ktorú vám ukážem, nie je žiadna novinka a dá sa kúpiť aj u nás, je to značka Cosarex, ale tento produkt tam mali za super cenu, oveľa lacnejšie, ako sa dá kúpiť u nás, čiže aj toto určite odporúčam sa na to pozrieť a sú tu tieto Acne Pimple Master Patch od Cosarex. Sú to, pokiaľ neviete, takéto náplasti na akné, ktoré si nalepíte, najlepšie už na vytlačenú výrážku a ono v podstate to nejakým zázrakom spraví to, že tá výrážka sa rýchlejšie zahojí, nie je potom taká veľká, nie je začervenaná a jednoducho v podstate urýchľuje to hojenie. Ale bacha na to, nie je to zázračný prútik, nečakajte to, že si dáte na akné a to akné zrazu zmizne a ako keby tam ani nebolo. Nie, to akné musí prejsť procesom hojenia, všetko musí prejsť procesom hojenia, keď je tam nejaká ranka a podobne, čiže toto iba to urýchľuje. V tomto balení máte 24 náplasti v troch rôznych veľkostiach, čiže väčšie, stredné a najmenšie na rôzne typy akné, čiže na väčšie, menšie a podobne a naozaj ja som už jedno balenie spotrebovala, toto je už druhé balenie, odporúčam top náplasti. Stále je dobre mať niečo takéto po ruke, aby ste proste sa toho akné rýchlejšie zbavili, pretože nikdy neviete. A väčšinou to stále takto býva, že to akné vyjde v ten najnevhodnejší čas, takže tieto náplasti sú za mňa must have. A teraz sa môžeme vrhnúť na značku, ktorá u nás nie je taká známa a ja som sa s ňou taktiež zoznámila iba cez stránku Jum a je to značka Farmstay. A prvý produkt nie je ani tak skincare, ale je to skôr haircare. A toto je taká oblasť korejskej kozmetiky, ktorú som sa rozhodla, že budem viac preskúmavať produkty na vlasy, pretože to, že majú perfektnú skincare, to už vieme všetci. A povedala som si, že chcem preskúmať aj vlasovú starostlivosť. A zatiaľ som skúšala, toto je asi tretí produkt, ktorý som skúšala na vlasy a všetko bolo tip-top. No ale poďme k tomuto produktu. Je to Shining Silk Repair Hair Mask, čiže je to maska na vlasy, ktorú si dáte v podstate po umytí vlasov a aplikujete si ju tam, necháte chvíľu pôsobiť a potom zmiete, čiže je to vlastne maska, ktorá sa oplachuje. Treba nechať pôsobiť 2 až 3 minútky a potom samozrejme zmyť. Táto maska nie je taký typ masky, ktorá by uľahčovala rozčesávanie a podobne, pretože niektoré masky sú prispôsobené na to, že potom sa tak vlasy pekne rozčesávajú. Táto sa zameriava na lesk vlasov a naozaj tie vlasy som už po jednom použití mala viditeľne lesklejšie. To bolo naozaj, že viditeľné hneď, že áno, toto niečo robí.
Pekne vonia, naozaj som s ním bola veľmi spokojná, hneď ako mi to prišlo, hneď ten deň som mala vlasy a bola som s tým veľmi, veľmi spokojná. Potešilo ma to, že táto značka patrí taktiež takým kvalitnejším, dobrým a naozaj robí to, čo sľubuje. Ale o značky Farmstay som chcela vyskúšať aj nejakú skincare a ma tam zaujali dva produkty, ktoré boli na exfoliáciu. A ja som si vzala tento produktík, je to Real Green Tea Deep Clear Peeling Gel. A mali ešte aj podobný produkt, ktorý má podobné účinky. Mal žltý obal a bol, myslím, že s citrónom alebo nejaký citrusový. Čiže ak by ste náhodou tento nenašli, tak majú ešte podobný citrusový. Ale ja som si vzala zelený čaj, pretože tento je ukľudňujúci a taktiež hydratačný. A toto je peeling, ale nie je to ani mechanický peeling, ani chemický peeling. Je to niečo podobné ako enzymatický peeling. A pokiaľ ma sledujete už dlhšie, ja som ukazovala v minulosti toto vajíčko od Holika Holika. A pokiaľ ho niekto máte, alebo spamätáte, ako som ukazovala, ako to funguje, toto funguje na presne tom istom princípe. Je to v podstate gel, ktorý vy si naniesiete na tvár a ako si to masírovate do tváre, tak ono vlastne vytvára takéto akoby hrudky a týmto odstraňuje tú prebytočnú a odumretú kožu z tváre a naozaj potom to, keď to použijete, vám prisahám, že tá tvár je taká hladulinka, normálne, že glass skin effect. A je to, ja by som si dovolila povedať, že aj 20-krát silnejší ako toto vajíčko. Toto vajíčko je také jemnejšie a toto naozaj mega hrudkuje a neverila som tomu. Neviem, aká je tá žltá verzia, ale táto zelená je naozaj, že ultra pre citlivú pleť, takže pokiaľ máte citlivú pleť a chcete nejaký dobrý peeling, ktorý bude aj viditeľný ten efekt a zároveň jemný ku vašej pleti, tak sa na toto pozrite, lebo toto je akože pecka. A pri značke Farmstay ešte ostane, mám tu ešte jeden produkt, pretože mňa tam zaujali séra, ktoré boli, alebo ktoré majú také zvláštne balenie, to ukážem za chvíľočku. A jedno z sérum bolo s obsahom kolagénu a jedno s obsahom perál a nevedela som sa rozhodnúť, že ktoré, ale nakoniec som si brala to kolagénové, pretože už predsa len po 30-tke je dobre doplňať ten kolagén a vieme, že kolagén naozaj, aspoň ja stále keď použijem niečo s kolagénom, tak tie účinky vidím. Je to trošku netradičné balenie sérum. Ono sa to volá Collagen and Hyaluronic Acid All-in-One Ampoule. A ampoule je niečo ako ekvivalent séra, čiže používa sa to v tom istom kroku, ako sa používa sérum. Čiže je to v podstate niečo ako sérum. Nie je to krém, nie je to ani esencie, je to niečo ako sérum. Čiže keď vidíte niekde nápis ampoule, tak sa to používa vtedy, keď používate aj sérum. A ten obal je zvláštny, pretože vyzerá to ako obal na, ja neviem, na vitamíny alebo takto. A zaujalo ma to. Vo vnútri je to také, má to konzistenciu ako gel na vlasy alebo nejaká taká želatína. Naozaj to zvláštne. Príjme to vonia a obsahuje to takéto drobné biele guličky. Neviem, čo je v nich, ale celkovo to pôsobí veľmi akože zaujímavo. A keď to dáte na tvár, ľudia, to je i hneď momentálne osvieženie, iné cítite tú hydratáciu a veľmi rýchlo sa to, naozaj extrémne rýchlo sa to hneď akoby vcucne do tej pleti. Nesmiete si to ani rozmazať na zvyšok tváre a už to máte hneď vcucnuté do tej pleti. A tento produkt slúži vlastne to anti-wrinkle a whitening, čiže myslím si, že toto bude vhodné naozaj, keď už máte tak okolo 30-ky, potrebujete doplňať ten kolagén, kyselinu hyaluronovú a podobne. Naozaj veľmi zaujímavé. Prišlo to v takomto balení a v balení bola aj špachtľa, aby som vám to vybralo lepšie. Neviem, ako sa to bude vybrať z toho špachtľa, keď už budem pri konci a to budem musieť nejak vylievať. Ten obal nie je veľmi user-friendly podľa mňa. Škoda, že to naozaj nie je v takom, ale zas asi v pipetovom prevedení by to nebolo dobré, lebo je to veľmi husté, takže asi preto zvolili takéto balenie. A uvidíme, ako sa to bude používať, keď už budem pri konci. Ale každopádne ten efekt na pleti, naozaj ihneď hydratácia. Odporúčam sa na toto pozrieť, na značku Farmstay a na tieto veci. A v podobnom balení mali aj to sérum, ktoré obsahovalo perly. Možno niekedy v budúcnosti sa pozriem aj na to, ale zatiaľ mám čo testovať.
A máme tu posledné produkty a poslednú značku a nie, už to nie je značka Farmstay, ale rozhodla som si vyskúšať aj značku Nature Republic. Taktiež som o nich vôbec nepočula, nevedela som, čo je zač, ale pozrela som si niečo o nich a je to už taká trošku drahšia, luxusnejšia kozmetika. Tie produkty majú, ako vidíte, aj nádherné balenie, také prepracované. Trošku mi pripomínajú produkty aj tou cenou, aj tým prevedením značky Misha, ako majú tie slimačie a podobné Time Revolution, tento rad. Takže toto mi tým balením pripomína trošku tento rad od Miši a vzala som si produkt, ktorý obsahuje ženšen. Ešte doteraz som nikdy neskúšala žiadny produkt, ktorý by obsahoval ženšen, ale normálne ma to zaujalo, povedala som si, že ženšen skincare môže to byť fajn. Takže to i hneď vyskúšame. Bola to už trošku drahšia vec, je to konkrétne Nature Republic Ginseng Royal Silk Emulsion, čiže je to emulzia. Emulzia je niečo ako krém, ale ľahšie, čiže skvelé na ráno pre mňa. Na ráno mám rada buď lotion, alebo emulzie a krémy skôr používam na večer. Takže je to v podstate produkt, ktorý sa používa na konci skincare alebo ešte pred olejmi. Má to zaujímavý aplikátor, vlastne toto zatlačíte a tu je aplikátor, odtiaľ vám vyjde ten produkt, ktorý je naozaj ľahký. On obsahuje aj drobné trblietky, obsahuje to majku. Takže sú tam také jemné drobné trblietky, ktoré cez deň tú pleť akoby trošku ešte rozžiaria. Naozaj je to zaujímavé. A ten efekt na tej pleti, naozaj prisahám, že skúšala som to aj na ráno, aj na večer a naozaj tá pleť, vidíte rozdiel, naozaj vidíte rozdiel, že tá pleť je hladšia, taká krajšia. Ťažko sa to opisuje, ten pocit, aký máte, lebo naozaj myslím si, že každý vie, že keď používate nejaké produkty, niečo zmeníte, tak nie je ten pocit na pleti, že wow, čiže ráno, keď som sa zobudila, keď som to používala večer, keď som to dokonca ešte skombinovala s týmto, že som si dala toto ako sérum a potom toto ako krém, wow, tá pleť bola taká hladulinka, taká iná, naozaj, že iná. A naozaj som nadšená z tohto produktu, rozmýšľam, že si zaobstarám ešte viac potom produktov tejto značky, možno aj z tohto radu. A pokiaľ by si náhodou nechcel riešiť ženšen, že neviete, čo to je, na čo to slúži a chcete radšej nejaké iné produkty, tak majú napríklad aj so slimačným slizom a viete, že slimačie záležitosti sú perfektné, mám spotrebovaných už niekoľko slimačích produktov a myslím, že majú aj podobný obal tie slimačie produkty. Je to už ale trošku drahšia kozmetika, čiže treba zvážiť, aký máte rozpočet, ale možno práve teraz viete využiť tú akciu v rámci tých korejských týždňov a kúpiť to ešte lacnejšie. Takže sa na to určite pozrite, majú, myslím si, že okrem emulzie aj krém, myslím, že majú aj sérum a vlastne celý rad iba s týmto ženšenom a určite sa na to ešte pozrite, pretože toto naozaj je topka z celého tohto haulu, tento produkt je najväčšia topka. Pozrite sa na tú značku a taktiež odporúčam aj značku Farmstay, táto je už trošičku lacnejšia, nie akože úplne najlacnejšia, ale to sérum samozrejme bolo trošku drahšie a tieto dvoje produkty boli naozaj cenovo dostupné. Takže odporúčam sa pozrieť a najbližšie týždne využite určite tú akciu, pokiaľ vás niečo zaujalo. A nemusíte len z týchto značiek, viete sa pozrieť iné značky, ako som hovorila, majú aj napríklad Miša, Holika Holika a kadejaké iné korejské značky, ktoré možno milujete a teraz počas týchto korejských týždňov si ich viete kúpiť za lacnejšie možno ako aj u nás. Takže toto je za mňa na dnešok všetko. Dajte mi vedieť, ktorý z týchto produktov vás zaujal najviac a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!